No takže čaute ľudia, môj Patrik a ja vás vítam u videa z Damianovho channelu a určite si pozrite aj môj channel, volá sa tam Patrik LP a Damian je celkom, ja si asi zmením skin. On si kúpil, ako vidím, aj celý story mode pack. Ty si kúpil všetky packy? A nie, nekúpil. Ľudia, keďže sú teraz Vianoce a nedám, tak nič. Takže skina si netreba žiadny. Asi play. Prestaňte prosím hovoriť. Star Trek hľadám. Ježiš, čo som stlačil? To sekajk môj. Kde som to? Ticho buďte. A asi z tohoto toto tam vrátim asi. Tak. A to je hlučné. Dám si to tichšie. Ešte tichšie. Zoberiem si napríklad, alebo zoberiem si to ako to normálne. Skoro normálne. Vrátim tam. Prosím, ale nerob s tým nič. Teraz to znič, prosím ťa. Ježiš, toto je ovládaniek za 5 centov. Tak počkať, vrátim sa do tej stavu. Ježiš, neviem ovládať. Ježiš, ja sa tam snad nedostanem, nie? Yes, som tu. Leave boat. Ježiš, ale toto som asi zle. Toto som nedomyslel. Tá loď tam na niečo bola. Ježiš. Tak. Počkať. Ukážem vám. Čo je Elder? Joj. To je táto pizda. Takže skáp Elder. Damian, ty mi tam neustať. Toto nechce nikto ani jesť, ani ochutnať. Ešte čo tu je nové? Pán Skeleton Horse. Ešte tu je Pán Skeleton. Wither Skeleton. To je dosť dobrý update. Pán Skeleton Horse. To už mám. Ale nerob mi nič na tomto svete. Však dobre. Tak to vyzerá Skeleton Horse. Je celkom cool, skúsim si na ňom zajazdiť. Nejde. Nejde si na ňom zajazdiť. Leather Horse Armor, to som ešte nevidel. Keď dať pravdu. To nejde. Ináč v daždi
keď ide čo Viem. pre neho, tak na neho kostlivci. Čo je tu? Taký piknik. To som ja urobila. Videl si už aj ten vonný dom? Videl si ten vonný dom? Ktorý? To je ten dom v Mačiari. Nie. Nie na druhej strane, ten dom. Ja aj hento, tam som sa rovno spálnul. Ty sa vždy spálniš tam, kde si bol. A ináč, tam keď za to začiahneš za tú páku, Neviem. tak ti vyjde knižka. Dúfam, že si ho tam vrátil naspäť. Tam mám vec, Takže ľudia, si pustím ten Star Trek. Náš to je fakt dobrý svet. Play. Nie som sprostý. A ja natáčam Minecraft, nie iba ty. YouTube to je tiež dobrý svet. Ježiš, ja som dal zlý svet. A čo to je za svet? Veď už som ti ukazoval. Lávový dom, vodný dom, TNT dom, hlavne na TNT dom je tlačaj tlačítko, ani ho nevybuchol, lebo my odpali aj ten dom. A taký. Tu je také tlačítko, hlavne ho nestlačaj. A Pokéball dom. Ktoré? Ten. A Pokéball dom. prečo si ho tam dal, to tlačítko? Pre prípad núdze, keby ja vlastne som na survival a vlastne na mňa by išlo veľa príšer, tak by som išiel vonku a vlastne tak. Toto je vlastne dom v Pokéballu. No dobre, takže dáme ten Star Trek. Dúfam, že teraz tlačím dobre. Pre prípad, že ja to za teba stačím. No konečne, zázrak, trafil som sa. A ináč natáčam to s novými sluchadlami, no, s ktorými budem natáčavať aj ostatné svety. Tady to a sem, tu je taký výčežík. Iba spaneš. A hore sa ide ako. Normálne, keby tam bolo ešte jedno také. Ale vyspí sa v mojom dome. Ten je hneď ako tam. Čo tu je tá voda, tak tady to. A tam mám vlastne postiel. Tu? Aha. A toto je televízor, ešte si môžeš niečo pozrieť. To si zapni svetlo. No zapnem si svetlo na noc a idem spať. Potom ho znova ráno vlastne zhasni. Jasné. Takže zhasím. Podľa mojej práce, to je tam, kde sú tie rakety. To je vlastne, to je na CD. Tu sú CDčka. Discovery som použil. To vlastne, aby či vyšlo to CDčko. To nejde, iba keď je hore, či to ide. Vieš? Aj, iba keď nad tým nie je blok. Aha. Idem sa vyšťať a osprchovať. Tu je sprcha, to je záchod. To som videl som tvoje video, takže... Aj ináč môžete sa pozrieť na moje video, ktoré sa volá Záhada teleportácie prvý diel, lebo ja som sa presne z tohto portal do hlavného menu, tam kde mám všetky hry aj všetko. Všetky aplikácie. To ti fakt nechtiac? Aha, fakt nechtiac. Preto som to pomenoval Záhada teleportácie. Práce ešte nie je. Pozriem sa hore vyššie. Jezus sa mi to seklo. To dole si ty urobil sám ten barák? Aha, toto ostane len tak. Ostatné je prázdne, hej? Aha. To dole to bolo že ako či bolo prázdne, ale ja som si to tam vylepšil. A toto je tiež prázdne? Aha. Ostatné sú všetky prázdne. Tam si tiež niečo urobil. To je iba rebrík. To je taký výčežík. Lebo som nevedel, že tam je taký výčežík. Tak teda poď do mojej práce. Idem. Tam, kde sú tie rakety. Ale v niektorých aké rakety? Mám sa tam dostať? Tam na druhej strane. Potom sa dostaneš domov? Aha, vzlietni. Daj, nevymazávaj, ja to potom... No, tuto? Aha. A tam čo robíš? Proste pracujem, opravujem, niekedy lietam do vesmíru. Riadne nudná práca. Ale zase môžem opravovať rakety a lietať do vesmíru, kedy sa mi zachce. Mám vlastnú raketu. Ktorú?
Je tu najväčšiu. Táto. Len toto je iba tak. Tam, počkaj, po dole a tam je hlavné. Počkaj, ešte, neviem, či tu mám ešte jednu. Mám čo tam dostať? Netreba. Z tej strany. Je. Tam, na opačnú. A ešte mám jednu raketu. Druhú. To je tak dole. Tam dole. Potom mám ešte malú, mám dve malé rakety. No. A čo je to? Mám čo tam dostať? Aha, to ty riadne. Ja si môžem ísť. Ježiš. Čau, mami. Si stlačíš na raid. Stlačiť na raid. Som zvyknutý na obyčajný mine. Okay. What the fuck? Nič ten blok. On sa bugol. Už nebudeš. No poď. Damiaha, pozri sa na to. Ježiš, menšie lagy. Teraz sa nemusí. 2000 years later. Čo je toto, Damian? Čo? Toto. To? To je vlastne, že pozor. Baby. Dostaneš sa teraz ako domov? Normálne pôjdem na druhú Aké obrovské UFO. Ja viem, ale to nie je UFO, to je súčasť rakety. No tak kadiaľ domov? Aha, kadiaľ to. Toto je už tvoj barák, nie? Haló, Damian, toto už je tvoj barák? Nie, Ježiši. Ten. Nevidel si môj barák? Normálny barák. Kde není voda, není modrý. Ježiši. Poď, Dami. Na druhú stranu. Je žltý? Nie, není. Kde je? Na druhú strane. Však to obchádzam celé. Tam na druhej strane. Alebo buď tam. Asi. Dami, chce si lietať? Máme to tu. Môžeš lietať cez sekundu. To. Ani prvé neviem. To je dosť ťažké. A musí sa dostať. Takže toto by mohlo byť koniec videa, lebo nechcem vás zaťažovať tým, že hľadám pol hodinu svoj barák, takže asi to ukončím. Aha, tu je to tvoj barák, tento čierny. Ja tam je koberec dole. Ja som to pletel. Není tvoj. Lebo tam musí byť koberec. Tuto. Choď rovno. Otoč sa vlastne. Tam, kde vidíte... Takže rozlúčime sa na streche tejto budovy, ktorá nie je Damianovým barákom. Alebo toto je jeho Ja barák. som dole. Že by... Tuto. Počkať. Je. Jupi, takže sa rozlúčime vnútri. Takže toto by mohol byť koniec videa. Ak sa vám video páčilo, dajte like. Ak sa vám video nepáčilo, dajte dislike. Dúfam, že ho nedáte. A určite odoberajte Damianov kanál. Budem aj ja veľmi rád. Takže čaute.